Na Slovalku prebehlo ďalšie havarijné cvičenie. Témou cvičenia bol úraz elektrickým prúdom a vznik požiaru v jednej z rozvodní elektrickej energie v Slovalku. Stretli sa tu všetci zainteresovaní, teda zamestnanci spoločnosti, ale aj zástupcovia záchranných zložiek. Najskôr si všetci spoločne prešli scénar cvičenia, v ktorom sa hovorí, že počas manipulácie so 6-kilovoltovým zariadením došlo k chybnej manipulácii a po zapnutí prívodu elektriny došlo ku skratu. Zamestnanec nedostatočne odistil zariadenie a ponechal skratovačku pod pripojnicovým odpojovačom. Elektrický oblúk spôsobil jednému pracovníkovi bezvedomie, následne zástavu srdca a popáleniny na rukách. Potrebujem pomoc hasičov. Vyťahujem roba, rozumiem sa. Dobre, rozumiem ťa, volám ti hasičov aj pomoc. Zahas. R162, máme tu úraz, havarijné cvičenie, potrebujem hasičov aj sanitku. Počas incidentu vznikol aj požiar v elektrickej rozvodni, keď začalo horieť PVC. Po prebratí informácií na dispečingu sme dostali informáciu, že sa na rozvodni nachádza zranená osoba, popálená. Takisto je tam zadymenie a následný požiar z izolácií. Tak okamžite sme vyrazili na pomoc. Po príchode na miesto sme dostali informácie, že pacient sa nachádza so zástavou srdca na prvom poschodí, takže museli sme sa dostať dnu. Vyšli sme s nosítkami na prvé poschodie, kde už bol prvotne ošetrený, už mu bola tá prvotná pomoc podaná. Následne sme ho zniesli von z nebezpečného priestoru, museli sme ho dostať, nakoľko tam bol požiar a zadymenie rozvodne, tak dostať ho mimo ohrozenia a už bol ošetrený vonku, mimo budovy, mimo ohrozenia a my sme následne zahájili hasebné práce. Pacient odvezený sanitkou na heliport, príde po ňoho helikoptéra. Cieľom havarijného cvičenia bolo preveriť teoretické a praktické zručnosti pracovníkov dispečingu Slovalka a súčinnosť záchranných zložiek, či už zdravotných alebo hasičských. Má to význam, pretože precvičíme si aj my tie základné veci, či už komunikáciu, prijatie správy, výjazd, a takisto aj tie záchranné práce, hasebné práce, takže je to pre nás veľmi dôležité. Po skončení cvičenia sa všetci stretli v rozvodni, kde analyzovali celý priebeh akcie, aby v budúcnosti odstránili nedostatky a zdokonalili postupy a zručnosti.